Rytný palčák, zadok máš piči, chodiť je trest. Každý tvoj krok ako výkrik cez pesť. Krémuješ dieru jak farmár ženu a maluješ cicinu na holú stenu. Pivo nalievaš, love schovávaš, ale automaty prehrávaš, do židáka v sebe zažívaš. Ginger, zrsko je chladný a keď mŕtvy dýcha, neukáže city, len čumí jak kniha. Plešina svieti jak reflektor, všetky ženy skáču na trajektor. Ticho jak skala, len čumí, a keď niečo povie, prázdna hlava mu bzučí. Fedniga telo jak tanga, v ruke pizza jak bumerang. Raňajkuje Godzillu, no pohybuje sa potichu. Ľudom sa vyhýba, žije v temnote láska. Vo fritéze, v Teamsoch stlmený, nikto ho nevidí, ale Volt a KFC žere bez viny. Kryptofel pracuje v Polsku a chce byť king. Kokot si kúpil coin a prišiel aj o ring. Žije v minuse, hrá sa na génia, ale tvoje portfólio je čistá komédia. Plešina svieti jak warning na grafe a stále čaká, čo sa stane.